zkusí. Může být takto správný výborný. Takže vidím jste teraz dokument o projekte Gymnas a já mám tak zhruba v krátkosti zhraním tento projekt a nějaké novinky, které máme, spolupráce za Slovensko, kde fungujeme a spolili jsme se s Českou stranou Jakubou, čo ma veľmi teší. A potom další nějaké novinky. Dobré, můžeme za to. Takže prejdeme si ekonomiku zdrojov, opět si povím, jako tak krátkosti ten monetární systém, aké máme dostupné technologie, které momentálně poznáme. Povím vám pár noviniek ohľadom vzdelávacieho centra, ktoré teraz sa plánuje. To je vlastne to prvá také ukážkové mesto, ktoré bude fungovať. A prejdeme si ďalej, čo znamená hospodné systémy, o ktorých bude neskôr hovoriť Jaku. A budeme to rozvoj. Takže všetci ste videli, alebo viete, že Represko sa narodilo v Lupine. A neviem, či niekto vie, že jeho rodičia boli vysťahovalci. Jeho mama sa narodila v Jeruzaleme a otec v Istanbule a do Ameriky prišli a pracoval ako zahradka. A malý Jack Fresco už v škole hovoril, že vzdelávací systém, ktorý ho učí, je nefunkčný a nevie ho vypraviť do budúcna, ako možno to niektorí pociťujete aj teraz. V voľnom čase veľa študoval so svojimi priateľmi, čo strávil čas na streche domu, kde rozprávali o obede, o budúcnosti, o Einsteinovi a ďalších vecoch. Bol veľmi šikovný v rámci umení a kreslenia, ktoré neskôr využíval v svojej práci, dokonca získal cenu v New Yorku za divadelné predstavenie. Ďalej, neviem, či niekto vie, že Jack Fresco mal dceru a syna, ktorý bol len neskôr na nemoji a prešiel si ťažkým životom. Mal dve manželky a v roku 1994 spoznal Roxanne a veľmi ho ovplyvnilo aj, keď ste videli predtým ten krach na burze a druhá svetová vojna, čo malo jeho postoj k spoločnosti. Viem o ňom teda, že bol architekt, dizajner, sociolog, futurolog, stál za 3D tlačiarňou. On sa snažil racionálne využitie vedeckých metód, poznatkov pre lepšiu budúcnosť celého ľudstva a ochranu planéty a prírody, ktoré bolo spomenuté aj teraz, aj to sa len stále opakovať. Kritizoval tento súčasný systém, ktorý je založený na generovaní zisku za ceny ničenia ľudských životov a opäť životného prostredia. Kritizoval takisto politikov, korupciu, mocenský vplyv na národné spoločnosti, ktoré stále majú vplyv na národy, na spoločnosť a na jednotlivca, na nás všetkých. Vieme, že dokonca získal v roku 2016 cenu za národ mesta o oddelení Spojených národov pre ekonomiku a sociálnu problematiku. Z roku sa vytvorili Business Project na pozemku 250 hektárov, kde sa nachádza 10 domov, kde sa stále uskutočňujú rôzne prednášky a ďalšie predstavenie tohto projektu. Môžeme skúšať ďalej. Takže monetárny systém, ktorý sme už mali predtým spomenutý, je založený na nedostatku surovín, tovarov, a tak ďalej. Poďme vám počkať také situácii dneska, nejaké čísla, ktoré som si vyhľadala. V súčasnosti využívame zdroje o 50% rýchlejšie ako planéta schopná obnovy. Všetci ste si toho vedomi. Ak budeme pokračovať takýmto tempom, je to katastrofálne následky pre nás všetkých. Podľa OSN má stupeň populácia do roku 2040 na 9 miliard. Dopyt po zdrojoch, ako je voda, potraviny, energia, má stále nárast. Predpokladá sa, že potraviny narastú o 50%, energia o 45% a voda o 30%. To znamená, že do toho roku 2030 by sme potrebovali 3 takéto planéty, ako je momentálne teda Zem, aby sme uspokojili naše potreby. To, ako pristupujeme k planéte dnes, má veľký ekonomický vývoj od ekologických katastrof chudobe. Naše priority hodnot ohrozujú z globálneho hľadiska naše
Rovnoprávnou zvěstí se takisto znižuje, to znamená, že na jedné straně se prolobuje počet bohatých, ta stredná vrstva stále vymizá a narastá počet chudobných. Máme tu dokonca rôzne virtuálne meny, všetci ste počuli, možno poznáte Bitcoin, máme tu prvých trilionárov. A prolobovanie extrémov vytvára nám tlak na systém ako taký, aby sme si uvedomali, že systém je nadimenzovaný na táto celá infraštruktúra na prelomnosť 20. storočia a každý systém potrebuje čas, ak je zničený extrémami a teraz zistujeme, že sa táto premenlivosť zvyšuje a posúva nás do nového teritoria, ktoré je vlastne neznáme. A práve potrebujeme tlačiť ešte viac financií na vývoj nových technológií, napríklad stávanie budov, priehrad, ktoré by dokázali byť odolné, ale v konečnom dôsledku nám to nepomôže, pokiaľ si neodstraníme tie primárne najväčšie škody na tom životnom prostredí. To znamená, že to nie je iba priemysel, ale to sme aj živými sa vo všetkých oblastiach. Extrémy tu boli vždy od toho nejakého 100 rokov, potom 50 rokov, teraz sa to stále častejšie vyskytuje viacej. A naozaj každý ten systém, ako je tento, nemá čas na rekonvalescenciu alebo obnovu, tak ak sa tento časovúcej skrásuje, potom je väčšia pravdepodobnosť kolabovať tohto systému a neobnovovať sa. A toto je momentálny problém, ktorému sa v súčasnosti nachádza celý svet. A vytvára to obrovský tlak na spoločnosť a takisto ekonomiku a závere na jednotlivca. Vieme, že všetky ekosystémy sa trápia, globálne zmeny v oblasti klímy, všetci sme to zažili. Na Slovensku máme teraz rekordná prílivosť, stúpla teplota o 20 stupňov, vymizajú nám ročné obdobia. A zmeny počasia, ako sú extrémne búrky, horúčavy, naraz teploty, väčší počet tornád, zosuvy pôdy, spôsobené nadmerným ťaženiem stromov, väčšie množstvo požiarov a sopky na svete. To je všetko spôsobené ľudským vplyvom a činnosťou a toto je odkaz pre ľudí, aby si to všetci uvedomovali. Problémy, ktorým čelíme dnes, sú tvorené hlavne vlastným príčinením a pozorujeme zistenie, že by sme využívali tie vedecké znalosti, mohli by sme ich aplikovať v tom živote na ochranu životného prostredia, tak to mohli by sme sa na to lepšie. Naopak, nesprávne použitie technológií môže veci iba zhoršovať a riešenie budúcnosti sa je úplne závislé na uspokojenie všetkých. Zmena, ktorá prichádza, je otázka, čo sme ochotní urobiť. To znamená, že vieme, aký je systém, môžem povedať, že to je politici, môžem povedať, že môže sa to iný, môžem povedať, že ja nemôžem robiť nič, ale si uvedomte si, že celý tento systém ste vy ľudia, ktorý tvoríte, aj v tomto momente, na čo sa vlastne sústredíte, ovplyvňujete a vytvárate. Vy ste tí, ktorí vytvárajú budúcnosť a na tom záleží. Takže povedali sme si, aké sú problémy, vieme o tom, aký je systém, ako fungujú banky, vieme, aké sú určité percentá vo svete, ako je to so zdrojmi, ako je to s ekosystémom, ktorý nám kolabuje, máme problémy v oceánoch, zničiť si ním a tak ďalej. A teraz prejdeme k tomu riešeniu, ktoré navrhuje tento projekt. Toto je krásny obrázok, ktorý použil Jakub, a ktorý veľmi všetci dobre viete a budete mať na hlavu ostalo, kde bude človek, teda už nie. A bude mať peniaze, tak mu to nepomôže. V spoločnom dôsledku áno, opäť je to tak, potrebujeme zdravú vodu, zdravý vzduch, zdravú pôdu, zdravé stromy, na to, aby sme prežili. A aby sme prežili spolu, pretože opäť my sme tí, ktorí potrebujú tú prírodu. Takže ekonomika založená na zdrojoch. Je založená na dostatku surovín, zboží a služieb. Je veľmi rozdielný koncept, ako bolo použitý dodnes. Ekonomika založená na zdrojoch používa zdroje skôr ako peniaze a ľudia majú prístup k čomukoľvek, čo potrebujú bez použitia peniazí, kreditu, bartera, akýkoľvek formy alebo vlastníctva. Vieme už dneska, že sa opäť vracajú iné alternatívy, napríklad požičiavanie si alebo reparovanie vecí, ktoré je obrovský vplyv potom na to životné prostredie, takže pomaličkými projektom spejeme tam, že sa to dá.
ekonomika založená na zdrojoch sa snažila o modernizáciu spoločnosti podľa súčasných znalostí. Je to prechodový systém od toho nedostatku založeného na zisku k tomu dostatku, ktorý tu môže byť. Ale tam je potrebné si uvedomiť, že je nejaký čas, kým k tomu prídeme, a práve preto je hlava vo svete projektov, ktoré začínajú v rôznych sférach, či je to hospodárska politika, cirkulárna ekonomika, či je to napríklad ako narábate, hospodárite s vodou, s odpadmi, alebo keď si zoberiete iba potraviny, koľko či už vyhadzujete, alebo ako nakupujete, máte tu bezobalové obaly, to sú všetko rôzne maličké projekty, ktoré existujú vo svete a stále ich viacej, ktoré si ľudia uvedomujú a podporujú. Lebo uvedomujte si, že bez vás by tie národné spoločnosti niektoré nefungovali, a ak vy zmeníte spôsob toho, čo potrebujete, oni sa vám prispôsobia. To znamená, že viete, že napríklad na Slovensku teraz vyšlo nový zákon o plastových taškách, potravinách napríklad. Je to taký maličký kročík, ale verím, že dospejeme tam, keď môžeme plasty minimalizovať alebo uvedomiť si, ako ich hospodárne využívať. Využitie zdroje je potrebné a priame zlepšenie na život každého osobný rozvoj. Akým spôsobom to dosiahneme? No, môžeme to dosiahnuť tým, že využijeme spomínané sociálne vedy, ktoré sú zásadné na aplikáciu technológií v záujme človeka, spoločnosti a alternatívnych metód. Vedecké metódy pomáhajú znižovať predsudky a zaujaté názory. To si ale vyžaduje čas, aby sa našlo riešenie a odpoveď. Aby to bol experiment potvrdený vecami, ktorý musí viesť rovnakému výsledku. A toto bude asi jedna veľmi posledná vec, že máme tu technológie, máme tu rôzne krásne projekty, ale dohodnúť sa spoločne vyžaduje si naozaj nás kompromis. Ale je to potrebné k tomu, aby sme mohli prežiť na tejto planete. Ďalším spôsobom veľmi dôležitým je komunikácia, to znamená, že jazyk. Aplikovanie a používanie semantiky je veľmi dôležité pre zlepšenie komunikácie, ako vlastne jednoho z nástrojov. To znamená, že uvedomovať si, aj keď napríklad z 10 ľudí dva jedna súhlasia a máme iný názor, že je to v poriadku, ale ten cieľ máme rovnaký, to znamená, že akým spôsobom k tomu v najkračší čas pôsť je veľmi podstatné. Ďalším dôležitým bodom je vyhlásenie, ako už bolo spomínate, spoločného dedičstva zdrojov. Sú krajiny, ktoré už fungujú na svete, ktorí takýmto zmýšľaním fungujú, pretože vedia, že na tých zdrojoch sú závislí a pokiaľ sa budú nestarať hospodárne, to sa týka energie a jednoduché potravín a sú v tom zajedno, tak bude mať z toho prospech celá spoločnosť a jednotlivec. Takže sú krásne príklad tomu, že sa to dá. A ak sa bude takýchto krajín pridávať viacej, tak to môže byť potom neskôr krásne použité a zdrojovalizované práve tu na. Je potrebné ale vyčiť si tú planetu, ako máme teraz, to znamená, že ako sme si ju použili rôzne druhy jedov a pesticidov a tak ďalej. Ďalej je využívanie hospodárne zdrojov, to znamená, že ak využívam vodu, napríklad, tak nielen používam tu práve tých nových technológií, ktoré nám umožňujú. Dneska už máme napríklad kvapky vody, z ktorých viete zobrať energiu, alebo vieme, že máte napríklad na záhrade plot, z ktorej viete odšepávať energiu, akým spôsobom využívať napríklad sivé vody, to znamená, alebo dažďové vody, to znamená, že akým spôsobom vnútri budove, kde žijete, zoberte si koľko vody, miniete v domácnosti, napríklad na splachovne, čiže absolútne marhanie, pretože tej vody je stále nedostatok. To je to znamená sa naučiť hospodárne zo zdrojov a globálne. Zavedenie vedeckých metód alternatívne nových technológií využívanie rozumie, bez toho sa nepohneme. Monitorovanie zdrojov globálne, spolupráca, vzdelávanie a výmena informácií sú jedno z veľmi kľúčových aspektov, ktorý môžeme k tomu dospieť. Každé mesto, kde sú zdroje, aby to malo prístup k ňom nielen informácie, ale každý, aby mohol rovnako nadizajnovať tak, že využívame efektívne nakladanie pre maximálny blahobyt. K tomu samozrejme patrí aj využívanie robotov, automatizácie, ale o tom si povieme ďalej. Čo sa týka tých nových technológií, tak na ľavom máte obrázok so superpočítačmi. Práve využitie týchto superpočítačov, ktoré
kybernetického systému, o čom budeme veľmi rádi do budúcna, chceme vám doniesť nejakého odborníka, ktorý vám povedal o tom viacej a ako je to možné. Ďalej je to v rámci tohto satelitného prepojenia, je možné vám potom globálne urobiť, ako to teraz funguje, poskytnú informácie nielen o počasí, alebo o prechode oceánskych prúdov, o všetkých zásobách drog, ktoré sú, o množstve populácií, ktoré sú vo svete, o hospodárskych podmienkach, informácie o čom budete potrebovať, o migrácii zvierat a tak ďalej a tak ďalej. A tieto informácie budú dostupné každému z nás. Toto všetko slúži na stanovisko priadeniu zemských zdrojov a monitorovanie nosnej kapacity Zeme a ochranu Zeme. Ďalej tu máme hydropónne systémy, čo sa týka agrokultúry, tak dneska tu budete mať neskôr po mne prednášku. A ja som veľmi rada, že do Zeme sa aké sú novinky a že začíname používať iným spôsobom pestovania a zasobovania samých seba, keďže vieme, koľko pesticidov, antibiotík a všetko dáme do tej pôdy a tá pôda nie je schopná sa reparovať a potom vlastne my sami platíme za to, že sa otravujeme. Takže my sami sme tí, ktorí nakoniec trpia. To znamená, že áno, treba začať uvažovať iným spôsobom vo všetkých oblastiach. Ďalej to robia obnoviteľné zdroje energie, či si možno poznáte, alebo si stretli, máte skúsenosť možno niekde na tom, alebo využívate. A to solárne panely sú tam, je tam veterná energia, geotermálna energia, máme tu rôzne energie z prírodných vln. Mohli by sme sa zamyslieť nad tým, že áno, tá teplná energia bude ešte stúpať a potrebujeme ju. A venovať čas napríklad novým vedeckým vynálezom na tých energiách, ktoré momentálne nie sú nám dostupné na to, aby sme zabezpečili naše potreby. A to bude možno na rozdiel od fosilných palív, ktoré momentálne používame a sa budú ešte používať, ale to množstvo sa zmenšuje. To znamená, že hľadať alternatívnejšie riešenia, využívať ich hospodárne a s tým, aby nezničovali životné prostredie. Máme tu takisto ukázanú dopravu. Viem, že mnohí z vás možno videli na internete, ako Musk testuje teraz Hyperloop, cestovanie vlakov, doprava nie len mimo mesta, ale aj v mestách. Toto je presne, sú projekty, ktoré sa hodia pre projekt ako je Venus. Ďalej možno mnoho z vás pozná spoločnosť Skyway, ktorá má posledné testovania teraz v Ukrajine. Toto sú opäť rôzne firmy, ktoré majú svoje výrobky a na dopravu využívajú nových technológií, rýchle premiesenie z bodu A do miesta B, nielen v rámci mesta, ale aj mimo štátov. A bezpečne a rýchlo s tým, že opäť na väčší dopad na životné prostredie. Takéto projekty by sa mali podporovať. Môžete sa niektorí vyskúšali plus, teda japonskou rýchlo vlaky, ktoré idú cez 500 km za hodinu, pohybujú sa na zemi a po vode a vidím, že do budúcna budú mať viac, tak to tento link budem používať. A ďalej máme obrázok Farmwood. Toto by som mi povedala, že to nechám na využívanie opäť agrokultúry. Nanotechnológia vám viac povie aj bioinžinierstvu Jakub, ale som veľmi rada, že takýmto spôsobom máme veľa vedcov, ktorí využívajú veľmi krásne veci vo svete a nie sú nám dostupné, alebo sú dostupné iba pri tých, ktorí majú financie, čo by sa malo zmeniť a v čo najkračšom čase. Čo sa týka automatických výrobných liniek, používanie automatizácie je jedným z kľúčov na štandardnému využitiu a vysokému štandardu ťa pre každého na planete, čo automatizácia vám môže priniesť. Ľudí sa stále bojí, máme tu otázky, že ak ja robím automobilovej predajni a teraz sa bojím, že prídem o prácu, čo budem robiť. A veľakrát sa ale stáva, že ľudia pracujú v nemocných podmienkach, veľakrát sa stáva, že je tu životu nebezpečné, alebo že má to dopad na zdravie človeka, vieme o tom, že veľa detí pracuje v továrniach a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že používanie automatizácie je jeden z kľúčových aspektov, ako nastaviť to, že využívame tú novú technológiu pre nás všetkých a zabezpečenie tých zdrojov, využívanie ich efektívne, môžeme sústrediť potom na seba, čo môžeme robiť a čo nám robí radosť. A čo sa týka kybernetizácie, toto zlučenie počítačov s produkciami, to je tiež z kľúčových momentov tohto projektu a aby bolo použitá humánne, inteligentne. A to nie je len čo sa týka umelej inteligencie, do ktorej sa veľa teraz dáva peňazí a pozornosti a využívanie prvých robotov. Vieme, že teraz to
jednému prvým oblasti, ktorý mal občanstvo Saudskej Arábii, ale akým spôsobom použijú tú technológiu, či bude použitá iba na strojárenský priemysel, alebo použijú efektívne na to, aby sme odbrnili u ľudí, aby nepracovali v ťažkých podmienkách. Množstvo vystúpenie robotov, narazujúcich napríklad doktorov alebo chirurgov, pilotov v lietadloch, môže byť veľmi častokrát rýchlejšia a efektívnejšia. Jeden z výskumov je napríklad okahávanie dopravy, ktoré nastavuje, že väčšina z nich je spôsobená ľudskou činnosťou, to znamená, že takýmto spôsobom môžeme ovplyvniť veľa životov a na zdraví človeka. Takže ponechať určitú funkciu nástroje, jeden z dôležitých kľúčov a fázou sociálnej revolúcii. Veľa ľudí sa bojí, alebo tu verím, že veľa otázok tomu, čo sa stane na roboti pre zubu, vkladu na čo potom, alebo videli rôzne filmy, ale je to opäť akým spôsobom sa my rozhodne použijú tú technológiu. Tak to je toho, kde nás slúžiť na... Nikdy sme to nemali predtým toľko možností technológie, vedcov, ktorí vymýšľajú krásne veci, ktorí by mohli zlepšovať na život na tejto planete. Ak sa tomto dohodneme viacerí, tak to je jeden z tých kľúčov. Môžeme sa posunúť ďalej. A občas ste videli kľúkov na konci videa, je to jeden z návrhov, ako jeden z miest má vyzerať. A prečo vlastne je to kruh? Pretože to je efektívnejšie v rámci dopravy nielen osôb, ale to veľa služieb. A je tu veľa priestoru na to, ako sa to môže meniť a ako efektívne využívať nielen zdroje, ale tiež je tam aj veľa zelené, takže ako zapojíme to životné prostredie. A máme tu vzdelávací centrum, v ktorom sa veľa hovorí posledné roky a veľa mi čaká na to, že ho takéto už konečne bude, pretože teóriu máme zvládnutú, ale aká je realita. Keďže toto je projekt, ktorý ešte nikdy neexistoval za takýchto podmienok, aký máme dnes a tých extrémov, tak si to vyžaduje veľa času. Ale môžem vám povedať, že už sa blíži naplneniu zrealizovania. To znamená, že to nás spravuje na realizáciu a tá jedna osmina sa ide stávať vzdelávacie centrum. Všetci viete, že to má byť experimentálne mesto a je potrebné tam nastaviť nastavené vypracovanie. Teraz sa vypracujú vlastne návrhy o bývaní, o preprave, o výrobe, o presnej distribúcii, recyklácie. To znamená, že ideme do konkrétnych a konkrétnejších vecí a projektov, do ktorých sa zapájajú veľa tisíce vedcov, architektov, inžinierov a tak ďalej. Ďalej je tam vymyslený priestor na prehradku, kde budú filmy, animácie, čo má vlastne slúžiť celosvetovej komunite a predstavenie ekonomiky založené na zdrojoch. Máme tam veľa vedcov, architektov, inžinierov, technikov, ktorí pracujú zapojení z celého sveta a plánujú a spolupracujeme na vytvorení najefektívnejšom na reálnom výsledku tohto centra. Práve týmto demonstrujeme pracovné riešenie pre sociálnu spoločnosť, nastavenie systémov, a ktorému patrí aj vzdelávanie. To znamená, že áno, uvedomujeme si, aký je to tento systém vzdelávania, chceme nastaviť nový. Vieme, že tu máme rôzne alternatívnejšie formy štúdia, pretože chceme uvedomujeme si, aké vzdelávanie dôležité, čo dneska budeme mať tiež prednášku, takže si to veľmi rada počujem. A ako podporiť jednotlivca v ďalšom vývoji, vzdelávanie je veľmi potrebné. Takisto komunikácia, spolupráca a riadenie zdrojov, ktoré sa dajú rozšíriť na toto mesto. Má tam byť 20 dňov vrátane bývania pre koľko stoviek ľudí. Celé zariadenie je navrhnuté tak, aby bolo čo najviac udržateľné. Pričom všetká energia má pochádzať z obnoviteľných zdrojov, potravín pestovaných lokálne. A v tej centrálnej oblasti tam bude múzeum budúcnosti, ktoré bude slúžiť na prezentácie, vzdelávacie výstavy a možno bude pochopiť ten stav dnešnej technológie. A keď sa využíva v rámci ekonomiky založené na zdrojoch, budú tam mať návštevníci možnosť ubytovania. To znamená, že na vlastnej doslova koži si precítia, uvedomia, aké to je bývať v nejakom takomto centre, čo to dáva. Môže to porovnať s tým životom, ktorý žijú momentálne, či sa cítia lepšie, lepšie a či sa chcú do toho zapojiť, alebo
alebo nie. Ďalej bude tam umelecké centrum, samozrejme tam bude zdravotná starostlivosť 24 hodín zadarmo. Bude tam uvedené presne to hospodárenie s napríklad opavmi, to znamená, že všetci vieme, že najlepšie opav je ten, ktorý sa nevyrába, minimalizovať opavy a potom by mala nastavovať recyklácia a potom až ďalším spôsobom, aby sme minimalizovali a prešli naozaj k tomu zero waste. A bude tam prístup k širokej škále tovarov a služieb, ktoré budú prístupné pre všetkých rovnakov. A takisto tam budú laboratória výskumné pre rôznych vedcov. Celý komplex bude fungovať ako špičkový aj zelený areál. Bude tam veľa chodníkov a cykloturistiky. Všetci dobre viete, ale prečo sa nám teda opäť vracia zelen do miest, pretože nielenže sme spätí prírodou, ale stromy sú tu na to, aby nám dávali kyslík, zelen je tu na to, napríklad môžeme užívať ju v zelených strechách, kedy jednak si očerpáme vodu, ktorá prší, vieme ju potom následne filtrovať, takisto nám zelen dáva teda ten kyslík, ktorý potrebujeme, takisto využívanie stromov nám zabezpečí viac vláhy, či máte viac vláhy v meste lokálne, tým menej máte záťaž na mesto. Všetci viete, že mesta momentálne sú ovplyvňujú teplotu na celej planete a pristupujú negatívne globálnemu oteplovaniu. Preto je podstatné a tú vláhu udržiavať v meste. To znamená, že niekde nám naprší a voda sa odvedie kanalizáciou niekam, ale robiť maximálne preto, aby tá vláha zostala v mestách. Pôsobí to pozitívne na každého z nás a má to obrovské vplyvy na zdravie. Prečo žiť opäť v súlade s prírodou. Takže tieto návrhy, ktoré sú už konštruované, sú prevracaté z 5500 návrhov Žáka Freska za posledných 40 rokov. A všetci ľudia tejto experimentálnej komunity budú mať priestor bývaniu, jedu, vode, oblečeniu, energie, vzdelávaniu zadarmo, ako som spomínala. A zdroje opäť budeme sa snažiť interpretovať inteligentne, využívať či už 3D tlačiarní nástrojov, ako je doprava a efektívne budú vzdelania bez čakania. Toto je absolútne niečo nové. Zatiaľ, čo technické a sociálne inovácie budú v prvej experimentálnej komunite obmedzené dostupnými zdrojmi. Prvé mesto a ďalšie mesta budú obsahovať zistené poznatky. To znamená, že každý bude mať prístup k zdravotnej starostlivosti, najlepšiemu dostupnému vzdelaniu, pohodlnému oblečeniu, bývaniu pohodlnému doprave, osobnej spokojnosti a zapojeniu každého bratrstva a člena prinesie na blaho. Ako sa o tom bude dohodnú? Formou návrhu demokracie, prístup k informáciám verejnosti, k tomu testovaniu, ktoré je potrebné a neskôr k implementácii. To znamená, že riadenie spoločnosti a realizácia každého týmu bude mať na zodpovednosti v systéme, ktorom pracuje vo vlastnej oblasti, keď vzniknú problémy, aký prístup svoje zmeň, ako sa dohodnú každý tým, bude mať na starosti svoju časť, to znamená, že tým, ktorý je zodpovedný za navrhnutie na využívania ktoré energie, to znamená to, čo sa týka vody, čo sa týka potravy, čo sa týka bezpečnosti, tým ľudí, ktorý má na starosti vzdelávanie, plus samozrejme použiť automatizáciu. Toto sú všetko veci, ktorým teraz momentálne prichádzame. Chcem povedať, že ešte nie je 100% určené, kde bude to mesto, ale sa diskutuje, nie je to ešte rozhodnuté, hovorí sa o Európe, my sme boli rádi, keby aj to bolo tu len niekde vyskočili v Čechách. Ale uvidíme, ako to bude, nezáleží to vždy na nás. Toto je obrazov z Floridy, kde sa budú vyždiť, to sú návrhy Žáka Freska. Ja len veľmi rýchlo k tým osobným systémom poviem mnoho viac ako. Na jednej strane sú tam vznikne malé dediky, ktoré sú samostatné, to znamená niektoré ostrovné systémy, či už si vyparajú sami a regulujú energiu, vodu, teplu a potraviny. Tak toto je jeden obrazov z dediky z Holandska. Ďalšie viem, že existuje veľa podobných projektov, jeden je v Amsterdame, takéto maličká dedinka a ďalšie sú vo svete a potom existujú také tie obrovské
oblasti, také ty městské části, a které zase jdou tak do výšky, které zase využívají ty nejnovější technologie a využívají samozřejmě, že je tam kultura, je tam zdravotnictvo a snaží se využívat, jako ta budova má vplyv a jako najviac využít nejnovější technologie na životné prostředí. To jsou opět, co mám ukázat na příkladoch, že na světě je veľa projektov a stále je viacej takýchto menších, ktoré iba prichádzajú k tomu, že prichádzajú stále väčšie mesta a projektov ako je Minas, ktorý nie je jediný na svete a týchto projektov pribúda. Chcela som sa tým povedala, to vám potom povedať, ako využiť technológii. Ja by som na záver vám odpovedala z krátkosti, pôjdeme ďalej, aby ste si uvedomili, čo vlastne robíte, ako zamysleli sa na tým a prácu, ktorú robíte, akým spôsobom myslíte, ako opäť ste vy tí jednotlivci, ktorí vytvárajú to, čo bude nasledovať. A bez vás to nezmeníme. Či to bude takýto projekt, alebo iný, čo vás baví alebo zaujíma, ale potrebujem si uvedomiť, a čo svojou činnosťou mám dopad na životné prostredie. A uvidím príklad, všetci poznáte možno takú obrovskú jamu na diamanty, takú obrovskú dieru na čo na svete veľa poteklo a niekto povie, že to nie je môj problém. Každému z vás je to problém, pretože napríklad diamantový prach sa používa na dieru telefónu. Máme tu síce vodu, ale sú mesta, ktoré vodu nemajú. Ani jednu kvapku, napríklad Karské mesto a sú závislé na dovoze. To znamená, že tie zdroje rapidným spôsobom klesajú a každý potrebuje a ten sa bude zväčšovať. Čo si myslíte, skáde sa to bude dokázať? Slovensko a Česko patrí medzi krajiny, ktoré majú najväčšie zdroje podzemných vod. A ďalšia vec je, že áno, máme vodu, ale ako? Veľmi často máte kontaminovanú vodu a takisto aj to, čo pijete, neviete, čo to je. To znamená, že tá voda je pitná, ale nie je čistá. To znamená, že poviem vám ešte veľa, viete, napríklad problém s plastami, mikroplasty, to všetko, čo pijete vy vo vode. A ak chceme na to niečo zmeniť, pretože na konci to má vplyv na nás, na naše zdravie, tak by sme mohli robiť potrebné kroky. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a prečítam vám ešte jeden citát, ktorý sa mi veľmi páči. A na také povzbudenie, je to nemenovaného autora. Pamatuj, že všetký den, ty přestaneš být slabokem. Silu svou vnitřní pozvedneš a zem na svého se dostaneš. Nejsi pouze ten, kdo je nemohoucí, zvedneš se, je-li tvé přání hroucí. Tvá touha budoucnost tvoří, chybí její realizaci boží. Vždy je čas nabrat nový směr, svým rozhodnutím změň záměr. Když nevěříš, že na to máš, pak odpůrcům svou silu dáš. Jsi slaboch, šašek nebo král. Rozhodni sám, či můžeš dál. Děkujeme za vaši pozornost.